Pán kázal, že mám bucíko. Dobre, tak môžem, hej? Dobre. Takže kľud znamená Kladzanské ľudové divadlo. Pochádzame z obci Kladzany, co je u Vranovským okreše. Vranovský okres, hej, čo nachodí u Prešovským kraju. To znáte, nie? No. A Prešovský kraj, čo nachodí, jak všetké známe, u východným Slovensku, nie? No. A východné Slovensko, čo nachodí u Slovensku. No a Slovensko, jak všetké známe, je v Európe. Krátko! Dobre, takže takú to skracíme. Už doraz, moment. Týždeň. Hej, no. A tu mám mapu Šveta. Hej. Tak, mapa Šveta, hej, takže vidíte všetké, hej, tak, mapa Šveta. Takže keď si na ní tak popatríme stady, tak Kladzany sú tam tu, hej. Vidíte, všetké tu, hej. A Močarany sú len 1 mm od nich. No, vidíte? Takže to znamená, aspoň vidíte, jak máme u sebe blížej, nie všetké. No to ešte nič, keď sme ešte na to kúkli z vesmíru, jak sa zoberece, že slnečná sústava, nie? Tam máte, že Mars, Jupiter, Saturn, Uran a Vetra stáva. Krátko! Hej, skracíme, takže dobre, odhadme švet tak a skracíme to, no. Takže, dobre, to čo by sme mali. No dobre, tak zochádme vesmír tak a poďme ku histórii našho divadla. Prvšia zmienka o divadle v obci Kladzany je z roku